počkaj, ty si mal takto začať. Ty jednu, ja jednu. V rámci kampane do Európskeho parlamentu. Vítam medzi nami dvoch kandidátov, ktorí kandidujú za našu politickú stranu. Číslo 2 má podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, podpredseda strany Smer Slovenska, sociálna demokracia. Číslo 7 má kandidát nášho Košického kraja Peter Voľanský, okresný predseda strany Výkavy. Vítam medzi nami aj predsedu našej krajskej organizácie a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky pána Viliama Zavorčáka. A ďalším poslancom Národnej rady je tu František Petro, Boleslav Lešo a Andrej Sitkar. Ďakujeme ešte raz, že ste prišli v takom vojnom pošte. Chcem pozdraviť ešte aj vzadu pána primátora Spiske Novej Sibála Večarika. Pán primátor. A je tu s nami aj krajský tajomník našej strany Stanislav Lukáško. Stanu, tiež ťa vítame. Podostal by som slovo Ľubošovi Blahovi.
Čest práci, súdružky a súdruhovia. Milí priatelia, drahá Spišská Nová Ves, mám pre vás tri odkazy na úvod. Ten prvý, najdôležitejší. Pozdravujem vás, Robert Fico. A ukazuje, že tou najlepšou reakciou, ako môžeme spraviť na ten atentát, na tú vlnu nenávisti voči strane Smer, Slovenská sociálna demokracia, ktorá vyústila až pokusuje jeho vraždu, tou najlepšou reakciou bude ísť do volieb a poraziť progresívne Slovensko. Toto musíme spraviť. Prejdem atentátu a budeme o tom chvíľku rozprávať. Dovolte mi ešte druhý odkaz na úvod. Erik Kaliňák vás srdečne pozdravuje, nemohol prísť, má chrípku. Snaží sa z toho vyzdraviť, nie je to nič vážne. Zajtra verím tomu, že už budeme v Prešove aj v Starej Ľubovni a potom v Humennom a vo Svidníku, takže verím, že zajtra už bude v poriadku, ale dneska sa dal ešte stále na liečku. Takže takýmto spôsobom vás aspoň pozdravuje. Možno tretí odkaz. Tretí odkaz odo mňa. Ja som tak šťastný, že som na východe. Že som vypadol v Bratislavy, ja som konečne medzi normálnymi ľuďmi so zdravým rozumom. A verte tomu, že tuto na východe je vždy najlepšia atmosféra. Tu ľudia naozaj ešte nestratili zdravý rozum a ja si to strašne vážim. Takže ďakujem vám všetkým. Milí priatelia, dovolte mi pár slov k tomu, čo sa stalo pred presne dvoma týždňami. Presne takto pred dvoma týždňami. Robert Fico podával ruku a na oplátku dostal 4 výstrely. O 1 cm unikol smrti. O 1 cm. Doslova zázrak. A atentátnik Cintula potvrdil, že jeho zločin bol motivovaný politickou nenávisťou. On nás nenávidí všetkých. Robert Fico sa previnil iba tým, že má iný názor. Ten istý názor, ako máme my všetci tu. Ako keby strieľal do nás všetkých. Cintula je jeden z toho liberálneho tábora, z progresivistického tábora. On bol hnaný celé roky nenávisťou politickej opozície a liberálnych médií, to si treba povedať. Takýto je fakt. Už je potvrdené, že chodil na demonstrácie progresívneho Slovenska. Je potvrdené, že chodil na protesty demokratov, naďových demokratov, tam držal vulgárne cedule a vykrikoval, nech žije Ukrajina. Toto je atentát. Vypisoval listy prezidentke Čaputovej, aká je krásna, múdra, úžasná, odvážna. A teraz niekto špekuluje o jeho profile. Pred 10 rokmi sa zastavil na stretnutí slovenských bráncov a oni z neho chceli robiť nejakého proruského nacionalistu. Ale on išiel tých slovenských brancov presviečať, aby zložili zbrane, lebo bol ťažký pacifista, mal hnutie proti násiliu. A za 10 rokov mu dokázali liberálne médiá tak vymyť mozog, že z pacifistu sa stal vrah. Atentátnik, ktorý chcel zabiť nášho predsedu Smeru Roberta Fica iba preto, že má iný názor. A oni dneska hovoria, že my sa máme ospravedlňovať. Že my máme podstupovať nejakú sebareflexiu. Lebo my sme to vraj spôsobili. Roky nám nadávajú do mafiánov, zlodejov, gaunerov, Putinových poskokov, potom jednému z nich hrupne v bedni, takmer zabije nášho premiéra, ale my sa máme ospravedlňovať. Odmietam to, prepáčte. Spomnite si, keď zomrel Ján Kuciak. Kto vtedy hovoril o nejakých okrúhlych stoloch? Kto nás vtedy volal, že poďme sa zmierovať? Nie nič také. Linčovali nás, šikanovali nás, obviňovali nás, aj keď sme za to vôbec nejakým spôsobom nemohli. Spomeňte si na Zámocku, kde zabili dvoch mladých ľudí v tej teplárni. Viete si predstaviť, že by vtedy zavolali LGBTI aktivistov do médií a tam sa ich pýtali, prepáčte, nemohli by si sa ospravedlniť za to, čo vám spáchali? Nič také nenastalo. Ale dnes, keď nám takmer zabijú Roberta Fica iba kvôli tomu, že má iný názor, že chce mier, že braní Slovensko, tak oni nás pomaly vozia na výsluhy na médiá a
tam sa máme ospravedlňovať a podstupovať seba reflexiu. Veď to je úplná fraška. Ja vyzývam Slovensko, aby sa zmierilo, áno. Chcem, aby sa upokojilo, lebo cítim po celom Slovensku, kde chodím, že v ľuďoch je obrovský pocit krivdy, oprávnenej krivdy. A áno, aj v nebu. Ale my nie sme ako my. Predpokladom zmieru je pravda. Predpokladom zmieru je to, aby liberálny tábor povedal prepáčte. Aby povedal mrzí nás to. Aby sa kajal, ale nič také neprichádza. Pred pár dňami som počul od pani Vášariovej, vraj sme spodina. Vraj voliči Smeru sú spodina. Renegát Zala hovorí, že sme neofašisti, lebo chceme mier. Chcete mier s Ruskom, tak ste neofašista. Trošku to má v hlave popletené. To boli fašisti, ktorí chceli vždy vojnu s Ruskom, že áno? A takýmto spôsobom do nás neustále otočia. Zakrývajú tú skutočnú pravdu. Ale ľudia im neveria. Asi ste videli dnešný prieskum. Dve tretiny Slovákov je presvedčených, že za atentát na Roberta Fica môže nenávisť politické opozície. Progresívcov, OLAN, KDH, SAS. A vyše polovica Slovákov je presvedčených. Osobne so všetkým aj súhlasím. A teraz jednoznačne máme obrovskú šancu získať v Európskom parlamente zastúpenie, aké nám naozaj patrí. Tým slovám, čo povedal Ľuboš, možno ja by som ešte dodal, naozaj k tomu zastúpeniu, tak ako máme teraz dôstojné zastúpenie za východ v podobe našich poslancov, ktorí tu aj sedia, ešte je tam piatý Richard Kluk, tak ja by som sa tiež chcel prihovoriť, aby sme mali dôstojné zastúpenie aj za nás za východ. Samozrejme poznám tie problémy, ktoré nás tu trápia a ja si myslím, že budeme vedieť správne prenášať všetky tie problémy aj na pôdu Európskeho parlamentu. Takisto vás chcem vyzvať, aby ste toho 8. júna nesedeli doma, aby ste pozvali aj vašich známych, priateľov, poprípade sa spýtali jednoduchú otázku, bol si voliť, nebol si voliť. Naozaj nepoceňme tie voľby. Ďakujem vám, priateľa, za to, že ste tu na toto stretnutie prišli. A vopred vám ďakujeme za to, že pôjdete voliť, pretože tak ako tu odznelo, je to veľmi dôležité. Na Slovensku sme mali taký nedobrý zvyk, že tieto voľby, voľby do Európskeho parlamentu sme dosť ignorovali. Nevenovali sme im pozornosť, mysliaci, že tieto voľby sa nás netýkajú, že je to o niečom, čo je nám vzdialené. Ale ako sme sa mali možnosť aj teraz v poslednom čase presvedčiť, naozaj Európsky parlament rozhoduje o mnohých veciach, ktoré potom... Veľmi pekne, ďakujem. Super, ďakujem.
Maťo do mňa. Ja som síce Martin, hej, ale moja mama mi v živote nepovedala Martin, hej. Marošovi, hej? Marošovi, Mukovi, hej. Keď sa trošku, to zase nejde možno. Je dobre, ďakujem, pekne. Keď sa odviete, budem rád. Ďakujem, že to sa Drahí Spišiaci, asi nikde sa necítim tak dobre ako na východe a osobitne v Spišskej Novej Vsi a v tomto nádhernom regióne, nádhernom kraji. Prosím, poďme 8. júna voliť, pretože to, čo spáchali na Robertovi Ficovi, asi nenechalo chladným nikoho z nás. A asi ten najkrajší odkaz, ktorý mu môžeme teraz dať, odkaz lásky, odkaz podpory, odkaz solidarity je, že tých progresívcov 8. júna porazíme. Za Slovensko, za mier, za Roberta Fica. Poďme voliť.